Vítam vás pri svojom prvom vlogu, ako som už povedal, volám sa Sax Vlog. Budem natáčať cez tento 3 vlogy, 1 challenge, 2 gameplaye a 2 let's play. Dneska to bude informačný vlog, poviem ako sa volám na hrách a tak ďalej. Takže na Minecrafte ma nájdete pod menom AndrewPH, FoixTheFlow, Funixis, OnTheMan. To sú všetko. Na Tankion ma nájdete pod menom Kubo00, môjho brata tam nájdete pod menom Minegamer12. A mojich bratrancov tam nájdete pod menom Diamanty12. Keby ste stretli na Minecrafte Hot alebo Bengalman 211, nebudete sa ich pozdraviť, sú to tiež moji bratranci a väčšinou hrajú server mc10.crew.sk.25573. Na Counter-Strike 1.6 sa volá Monzomen, som tam prvý level z dôvodu lagovný komp. Dneska to bude asi všetko, takže čau.